Čo robíš? Sedem ty beťanov, debile. Však utekám, nevidíš ty. To je zbytočná námaha. Iba sa vysielite. Počúvajte, pán farár. Skúsme sa k sebe dostať chrbtom. Možno sa nám podarí jeden druhého rozviazať, ha? Ja tomu veľmi neverím, ale za pokus to možno stavím. Oh. Hej, hej, šraci, ale ne, že ma tu potom necháte. Ty tam lež. A čakaj. Výborne, výborne, cítim vaše ruky. Áno, áno, aj ja vaše. Dobre, tak to skúsme nejako rozviazať. Chlapi, však sme zachránení, mňa osvietilo. Ja nosím vzadnú vačku, nožík, vyskakovačku. No, tak sa skús k nemu nejako dostať, dobre? Ja to zatiaľ s farárkom skúsim takto. Au, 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 au. Nie, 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 tak toto nepôjde. A čo keď sme to skúsili zubami? Zubami? No, zubami, áno, áno. Dobre, dobrý nápad. Fajn, tak sa nejako skúsim prevážiť. Tak, aby som zubami dotiahol na vaše ruky. Ale opatrne. Mhm. Moja hlava. Serus, serus. Aj som hovoril, že opatrne. Chlapi, ja neviem, či to je nožík, takéto je také hrubé. Čo bolo? Neznelo to ako vyskakovačka. Ja to mám peprový sprej. To je debil. Už sa tu nedá dýchať. Ja tu oslepnem. Pani, zmiluj sa nad nami. Skrát naše utrpenie.